Lyžovačka v Turcii odštartovala minulú sobotu, keď sa ako prvé otvorilo lyžiarske stredisko na Martinkách. Sezóna sa otvorila presne ako v lani, druhý decembrový víkend, a rovnako ako v lani, stredisko otvorilo iba časť zjazdoviek. V uplynulých dňoch nám prejalo počasie, aj čo sa týka výroby technického snehu. Boli dobré minusové podmienky, priaznivé počasie naozaj na výrobu. Pripadalo nám aj prírodný sneh. Máme zhruba 45 až 60 cm snehu na zjazdovkách. Tak ako v ostatných strediskách, aj na Martinských holiach zasnežujú a víkendové mínusové teploty využili aj na výrobu technického snehu. V sobotu počas otvorenia sezóny bola prístupná zjazdovka rekreačná s vlekom a flochová so sedačkovou lanovkou. Sezónu premiéru si na Martinských holiach vychutnali nie len domáci lyžiari. Z Považskej Bystrice. Zo Žiliny. Ja som z Kyrského mesta. Chodíme každý rok, sme veľmi spokojní. Výborne, tešili sme sa, hľadal som celý týden, kde bude otvorené, a Martinky to zvládli na jedničku. Je to výborné, je to prehádherné, je to fantastické. Čo sa týka snehu, myslím si, že máme 60% prírodného, 40% umelého, takže myslím si, že pre ľudí je ďaleko lepšia lyžovačka na prírodnom snehu ako na umelom. Aj keď dneska sa už bez toho technického zasnežovania samozrejme nedá existovať. Tak lyže to dobré, sneh je prírodný, aj trocha umelého, ale vôbec to nevadí, je to fantastické, tak ako vždycky na Martinkách. Preto tu radi chodívame. Sneh je výborný, počasie nám nevadí, je tu krásne, za každého počasia. Výborné. Ak bude počasie prijať, stredisko by malo byť lyžiarom opäť otvorené aj počas nastávajúceho víkendu a následne sa bude situácia vyvíjať podľa poveternostných podmienok.